Zápas by som hodnotil tak, že sme z prvej tretiny nezačali moc dobre. Boli sme taky troška vyplašení, alebo neviem, z čoho sme boli vyplašení. A nehrali sme proste dobre aj tým gólom, čo sme dostali. Proste bola tam cítiť tá nervozita v tom týme, tak po na druhú tretinu sme sa v kabine ukludili. Povedali sme si veci, že hrajeme v kľude, napadajme ich, strávame všetko na bránu a on to tam padlo. To tam padlo a mňa to strašne radí. Tréner tam potom spravil nejaké zmeny v útokoch a dal ku mne mladého Janka Patavého a už to išlo. To sa našla nová lajna. Tam sme si to krásne hodili a padlo to tam, ďaká Bohu, a je to naše. Ty si dnes dosiahol hat-trick, čím si vlastne inak otočil zápas, ale definitívne aj otočil sériu. Takže najcennejší hat-trick začal v tvojej kariére? Asi hej, asi to je najcennejší hat-trick, určite. V semifinále vás čaká Slovan, ty si v Slovane ešte donedávna pôsobil. No. Aká to bude pre teba séria? Tak bude to strašne ťažké. To je, Slovan má dobrý tým, má mladý, oni bojujú. Bude to mať ťažké, ale keď budeme takto hrať, ak sme hrali zo Skalicu posledné 3 zápasy, tak sa ničoho nebojí.